Dobrý deň. Áno, nech sa páči. Takže medzi tým spravíme. To ste dobrý. Môžete. Zmestíte sa tam. Zmestím sa. Z druhej strany je viacej miesta. Nie, zostane tu. Hej. Tam si. Dobre, myslím, že všetci. Ďakujem pekne. Ďakujem aj my. Môžeme sa aj fotiť. Kľudne sa tu to vysala. Áno, už. Občiansky som aj vrátil. Ďakujeme.